OK ľudia, Welsh Happens, vítajte pri ďalšom videu. Po týždni sme tu zas a po dvoch fakt úspešných videách, za ktoré vám fakt ďakujem, ale k tomu sa ešte dostaneme, som sa dostal k novej téme, ktorá ma v živote nenapadla, že by som mohol prebierať. Moje posledné video vzbudilo celkom veľkú vlnu komentárov a diskusí. V týchto diskusiách sa preberalo fakt veľa vecí ohľadom poslednej témat. Niektoré boli slušnejšie, niektoré menej slušné. Ale niektoré boli fakt, že takéto. Na druhú stranu, ale boli aj komentáre pozitívneho typu. Objavil sa tam aj jeden fakt veľký youtuber, ktorý mi napísal komentár, čiže Moon. Za čo mu fakt ďakujem. Viem, že najskôr toto video už asi neuvidí, ale chcem mu naozaj za to poďakovať. Nebudeme si klamať, bol som z toho veľmi zaskočený a na mäko a doteraz som. Takže už si ho môžem dať do popisku a môžem použiť, že je Moon, hej, dobre. Ale vďaka tým zlým komentárom dneska budeme preberať nenávisť. A nie nenávisť voči mne, ale nenávisť, ktorú ľudia majú v sebe nahromadenú. Nenávisť, ktorú proste posielajú do sveta bez toho, že by to nejako vysvetlili. Takže prvý segment, ktorý budeme mať, tak sa bude týkať nenávistných komentárov, ktoré boli pod posledným videom a čo sa v nich preberalo. Ďalšia vec, ktorú by som chcel v tomto videu prebrať, je otázka toho, prečo je aktuálna spoločnosť tak hrozne vyhrotená, prečo sme si schopní nadávať za veci, za ktoré vlastne ani nemôžeme. Ďalej by som sa chcel porozprávať aj o situácii, ktorú som ja osobne nezvládol, a to je to, ako sa vysporiadať s nejakými hejtami, komentármi, prípadne v mojom prípade to bol takový ten kvázi úspech. Ale ešte než prídeme k hlavnej myšlienke videa, chcel by som vám poďakovať za presiahnutie hranici 300 komentárov. Odoberateľov, ty tupá guma. Momentálne sa pohybujeme na úrovni 350 odoberateľov, čo je skok behom týždňa a pol, dajme tomu. Sme sa dostali na 350 odberateľov, čo je náraz o nejakých 130 odberateľov, čo je neskutočné číslo za mňa. Takže ako vravím, ďakujem vám za všetky zliadnutia, ktoré som dostal za posledné obdobie. Ďakujem vám za všetkých odoberateľov, ktorí ma odoberajú a prípadne sledujú aj toto video. Len vďaka vám som dosiahol ako na minulom videu, tak aj na mojom kanáli celkovo na postup po 10 rokoch na 300 odoberateľov. Fakt vám všetkým ďakujem a neskutočne si toho vážim. Verím, že toto číslo sa ešte rozšíri a spravíme nejakú komunitu ľudí, ktorí budú môcť nejakým normálnym spôsobom diskutovať a riešiť svoje problémy. Prípadne, že vám ja budem môcť zlepšovať nejakým spôsobom deň. Veľká časť vás ma sleduje bez toho, že by ste mali u mňa odber. Sledujte, koľko vás je. Fakt vás je toľko. Tak bežte to napraviť, potlačte to tlačítko odberu, ideálne so zvončekom, aby ste ma podporili v ďalšej tvorbe a aby vám neuteklo žiadne ďalšie video. Takže pokračujeme do videa. Takže ako som už vravel, objavilo sa strašne veľa komentárov, ktoré boli nenávisné. A neboli v štýle nenávistnosti iba voči mne, našlo sa aj pár takých samozrejme, ale väčšina tých komentárov bola nenávisne napísaná voči určitej skupine ľudí, voči ľuďom, ktorí sa presťahovali do Česka, voči ľuďom, ktorí sa nepresťahovali do Česka, voči ľuďom, ktorí vlastne nenávidia ten druhý národ. Komentáre typu bullshit ma vážne nedostali. Keď som sa toho človeka spýtal na ten názor, prečo si to myslí o mne alebo o tom videu, už som odpoveď nedostal. Takisto pán, ktorý tady napísal, že má 77 rokov a nenávidí Pepíkov, toho som sa tiež spýtal na názor prečo a tiež som ho nedostal. A stále by ma to zaujímalo, prečo je to tak. Prečo vyslovene nenávidí nejakú skupinu ľudí len na základe toho, že majú nejaké štátne príslušenstvo nebo sa narodili v inej krajine. Fakt mi to nejde úplne do hlavy. Našli sa aj komentáre, ktoré boli schopné odsúdiť celý národ na základe nejakej minulosti, na základe rozhodnutia nejakých politikov v minulosti. Mal som tam komentár, kde vlastne v podstate pani napísala, alebo pán, teď si nie som 100% istý, komentár skúsim dohľadať a dať vám ho do videa. A tam bola vyslovene naštvaná na Čechov za to, že v Prahe niekedy v 60. rokoch rozhodli, že sa nebude stavať nejaká jednokolajka v Tatrách. A prekvapuje, že sme naozaj boli schopní odsúdiť nejakých ľudí iba na základe toho, že sú proste z inej krajiny a niečo sa v minulosti stalo politicky.
Dosť často sa tam našli ľudia, ktorí mi prišlo aspoň, myslím, že to tak aj bolo trošičku, že rýpali do tých témat len kvôli tomu, aby boli preberaní, že chceli byť zaujímaví. Čiže odpovedali aj takým tým agresívnym spôsobom a snažili sa dostať nejakej agresívnejšej odpovede. Áno, priznám sa, nechal som sa aj ja stiahnuť jedným takýmto komentárom, než mi to došlo, že odpovedám človeku, ktorý sa ma snaží vyprovokovať k tomu, aby som používal nejaké špatné odpovede. Títo ľudia sa z nejakého dôvodu snažia byť fakt zaujímaví a fakt im to nevychádza. Aspoň nie z pohľadu môjho. Pritom, pri strašne veľa tématách, ktoré sme vlastne tam preberali v tých komentároch, som sa stretol s ľuďmi, ktorí mi, i keď nerozumeli môjmu názoru, nechali sa ho to vysvetliť a potom ho nejako pochopili a povedali svoj názor, alebo povedali ich názor a ja som ho pochopil. Samozrejme, vždycky sa dá všetko riešiť s kľudom, dá sa to o tom rozumne diskutovať. Áno, aj tu možno uznávam s tým, že aké tomu video dostalo malinký hype a ja som bol trošičku v ošiale toho, že mám veľké zhliadnutia, veľké lajky a kupu komentárov, tak som možno neodpovedal vždycky úplne správne. Cítil som, že som sám na sebe, že som odpovedal dotčeno a dostával som sa do tej sféry, že som nechcel uznať nikoho iného názor. Ale potom, keď som sa to uvedomil, tak som sa snažil vždycky aj v tých komentároch odpovedať takým spôsobom, aby som vlastne sa snažil pochopiť ten názor toho druhého. Aj keď nie, vždycky som sa s ním úplne zhodoval. Predsa len je nás 8 miliard, takže existuje 8 miliard názorov. Vy nemusíte plne súhlasiť so mnou, ja nemusím plne súhlasiť s vami. Peťko z 5. A nemusí súhlasiť s Jožkom zo 4. B a tu nejaká 70-ročný pán Andrej nemusí úplne rozumieť 25-ročnému Peťkovi. Je to proste normálne. Práve kvôli tomu vedieme diskusie, aby sme si skúsili porozumieť. A keď to úplne nejde, tak prehodíme tému. Aby sme sa dostali k jadru pudla, tak vždycky rozumná argumentácia je lepšia ako nejaká hádka, ako používať nejaké expresívne slová, niekomu nadávať. Aj keď viem, táto cesta je jednoduchšia. Niekedy je tým pádom lepšie, aj keď vám dá niekto negatívny komentár, ako sa mi stalo pri poste, kde som nechápal, že som za deň nabral 100 odberateľov, tak mi napísal človek, že mi v podstate poďakoval, alebo ako dal by takový ten rešpekt, ale ironicky. Áno, ja som odpovedal, prečo tomu nechápem, ale že poďakoval som mu. Potom tam prišla taká konverzácia o tom, že to myslel ironicky a ja som mu aj tak poďakoval. Pretože hej, dal mi ten komentár a dal mi nejakú štatistiku pre YouTube. Ďakujem. Neviem, či mi to urobili na schvál, ale všetky dobré komentáre sú zmazané a fakt rád by som vám ho sem dal, ale fakt neexistuje. Mrzí ma to, ale dúfam, že mi aspoň veríte. Preto aj vám by som dal takú radu. Hlavne ľuďom, čo píšu také tie zbytočné nenávisné komentáre, alebo keď niekoho nemáte radi, nepíšte mu tie komentáre radšej, vy mu fakt dávate väčší status pre tú platformu. Viděl jsem hada srát, ty vole. Žábu bušit pěstí do skály, ty vole. Koně zvracet v barvách francouzský trikolory, ty vole. Dokonce jsem viděl i stíhačku couvat, vole. A tohleto jsem teda ještě neviděl. Ale presúňme sa aj k otázke toho, prečo je možno aktuálne tak vyhrotená situácia, prečo sme všetci k sebe tak nenávisní. Možno je to aj tým, ako fungujú sociálne siete a tzv. Anonymita na internete. Je relatívne ľahké anonymne vystúpiť pod nejakou prezývkou, pod nejakým menom a povedať, ty si debil, ty to robíš špatne. Ja na tvojom mieste by som to urobil lepšie. A podobných XY vecí. Väčšinou človek, čo to napíše toto anonymne a vy mu dáte ten argumentačný dotaz, tak vám ani neodpovie. Ako som už dneska ukazoval a predvádzal. Druhá taká vec, prečo možno to posledné video a to predposledné video také veľké bolo vyhrotené, možno aj tým, ako fungujú tie algoritmy. Ja som videl videá, cez ktoré doporučovalo moje video, kde som sa snažil pomôcť vlastne mladým ľuďom dostať sa do tej situácie, keď sa presťahujete do cudzej krajiny a čo všetko musíte urobiť. A strašne z toho bolo politických videí od určitých strán, určitých ľudí a témat, ktoré boli fakt rôzne. Ako je to až zvláštne, ale dostali sa ľudia odo mňa od rôznych skupín, ktoré viem, že v realite by si nerozumeli, tak prečo by si mali rozumieť na internete? Poďme vyvolať tú hádku tu a teraz. V túto chvíľku by som rád podotkol, že ja nie som politický youtuber ani nejako politicky zameraný. Aj keď mi niektorí ľudia povedali, že sa podobám na slovenského premiéra. Dobre, nebudeme to riešiť. Ideme ďalej. Pritom v realite, keby sa tí ľudia možno stretli, tak by si v realite nepovedali ani pol slova, pretože žijú tak o rozdielných bublinách, už podľa tých videí, z ktorých ľudia do mňa šli, že nemajú šancu sa stretnúť. Ale tu ja som im dal s nejakým
nejaký dôvod sa dohadovať o tom, čo je lepšie, čo je horšie. Je to možno aj tým, že moja téma bolo zameraná na to, prečo je niečo lepšie ako to druhé, ale nechápem, že to by bolo fakt také rozbroje medzi ľuďmi až v niektorých prípadoch. Ďalšia taká dôležitá vec, ktorá robí veľký boom, sú nejaké práve predsudky a generalizácie ľudí. Pretože ty si taký a podľa výzoru, tak budeš proste zlodej a ty budeš proste variť pejskov a ty budeš proste najlepší, lebo si taký. Blbosť. Treba si zapamätať niekoľko dôležitých faktov. Žiaden človek na svete neovplyvní to, kde sa narodil. Neovplyvní to, aký sa narodil. Neovplyvní nič z tých základných vecí. Preto ak chceme súdiť na základe vzhľadu, na základe národnosti, na základe nejakej sexuality, na základe toho, či sa cítiš ako bojová helikoptéra alebo ako tunaká cvičný tréningový nôž, tak sa nemáme o čom baviť v tom prípade. Toto generalizovanie je úplne zbytočné a vždycky to vyvolá takéto napätie medzi tými ľuďmi a dôvod nejakej hádky. Nie konverzácie, nie argumentácie, ale hádky. Preto by bolo dobré sa zamyslieť nad tým. Chceme fakt byť ľudia, alebo sa chceme správať ako zvieratá, ktoré sú schopné sa poštekať kvôli jednej kosti? To snad není pravda, tak tomuhle snad nemusím nic dodať. A na čo sme týmto videom prišli? Prišli sme na to, že ja som sa potreboval vyrozprávať, pretože cítil som sa malinko vinný za to, čo vzniklo v tých komentároch. Sám som do toho pridával a nie vždy úplne správnou formou. Chcel som poukázať, že slepá nenávisť, ktorá môže byť voči jednotlivcom alebo voči nejakej skupine ľudí, je tiež úplne nezmyselná a častokrát úplne nepodmienená niečím, prípadne ak je niečím podmienená, tak ľudia, čo ju takto dávajú na povrch, tak majú častokrát problém to dať zo seba, prečo to tak je. Fakt ma mrzí, že niečo takéto sa musí riešiť a že to zrovna riešim ja, pretože do nedávna som mal slabých 220 odberateľov a v živote by ma nenapadlo, že pri nejakých 330 aktuálne budem riešiť veľký problém, ako je práve nenávisť v komentároch a celkovo na internete. A preto vás ešte raz poprosím, spustíme aj u tohto videa diskusiu. Slušnú, nejakú moderovanú, možno až by som to nazval. Nechcem, aby sa mi tu ľudia hádali teraz, prečo je to a tak, alebo aby sem prišli tí ľudia z minulých videí a hádali sa o tých názoroch z toho predošlého videa. Ale aby mi dali nejakú fakt dôležitú myšlienku do toho komentáru a skúsili mi možno aj mne vysvetliť, prečo máme v sebe toľko nenávisti, ktorú nedokážeme iným spôsobom odbúrať ako tým, že niekoho proste takto dáme dole. Takže vám v túto chvíľku ďakujem za sledovanie. Pokiaľ ma ešte neodoberáte, nezabudnite mi dať odber, like, zvoneček a ako sme sa bavili, tie komentáre. Tie ma bavia najviac. Pokiaľ sa ti video páčilo, skús kliknúť aj na ďalšie doporučené videá. Možno bude to práve pre teba.